Dobrý deň, vítajte pri ďalšom vydaní cestovateľského magazínu Check-in. Spolu so mnou v štúdiu sedí aj sprievodca cestovnej kancelárie Satur, pán Marcel Šmátrala. Dobrý deň. Krásny dobrý deň prajem. No a verím, že dnes potešíme nielen váš zrak, ale aj vašu chuť. Zoberieme vás totiž do Arménska. Nebudeme sa však obzerať len po pamiatkách, ale aj po tamojších dobrotách. Poďme teda na to. Arménsko. Parlamentná republika ležiaca na pomedzi Európy a Ázie. Na ploche o rozlohe asi 30 000 km štvorcových tu žijú 3 milióny ľudí. Takmer 97% z nich sa hlási ku kresťanstvu. Hlavným mestom je Jerevan, v ktorom žije viac ako 1 000 000 obyvateľov. Najvyšším bodom krajiny je vyhasnutá sopka Aragac, siahajúca do výšky takmer 4100 metrov nad morom. Najdlhšou riekou je Aras, ktorá sa spomína už v Starom zákone. Arménsko sa môže pochváliť takmer 10 000 riek, riečok a potokov. Za národné zviera je považovaný lev, za národného vtáka orol skalný. Najdôležitejším a najznámejším symbolom Arménska je hora Ararat, ktorej vrchol sa dnes nachádza za hranicami s Tureckom. Pán Šmátrala, tak poďme do útrob a hlbín Arménska. Čo vám imponuje najviac? Tak Arménsko je predovšetkým krajina prekrásnych kláštorov. To je takéto najväčšie bohatstvo, ktoré skutočne teda môžu ponúknuť. Pre mňa možno taký najmalebnejší je kláštor Khor Virab. To je kláštor, ktorý, ak je naozaj krásna viditeľnosť, tak vlastne to sú také najznámejšie, najmalebnejšie fotografie v pozadí so zasneženým Araratom. Samotný legendárny Ararat, ale síce už leží na strane Turecka, teda za hranicou, ale najkrajší pohľad na ne práve teraz z tejto arménskej strany spoločne teda s týmto kláštorom Khor Virab. Takže možno pre mňa také najmalebnejšie miesto, ale určite nie jediné, ktoré stojí za zmienku. Poďme teda do hlavného mesta, do Jerevanu. Čím oplýva toto mesto? Čím dokáže návštevníka zaujať? Jerevan patrí medzi také najstarobilejšie mestá, treba povedať. Samotné Arménsko je vlastne najstaršou kresťanskou krajinou na svete. K tomu sa určite teda ešte neskôr dostaneme. Ale samotný Jerevan ponúka, okrem teda z takých tých starobilých štvrtí, ako je napríklad Nordy napríklad, alebo teda plné svojich vínnych pivničiek, predovšetkým treba podotknúť, tak takou by som povedal, že najnavštevovanejšou pamätihodnosťou je určite pamätník, aj teda s múzeom genocídy z roku 1967, pochádzajúci s večným ohňom, ktorý tam vlastne plápol na počesť teda všetkých zosnulých 1,5 milióna ľudí, ktorí vlastne prišli počas veľkej arménskej genocídy o život. To bolo počas prvej svetovej vojny v rokoch 1915 až 1918. No a predovšetkým teda je to tak dojemne spravené skutočne aj teda v útrobách teda tohto múzea v podzemí, a to je taká najnavštevanejšia atrakcia samotného Jerevanu. No ale samotné mesto, okrem teda tej historickej časti, má, hovorím, niektoré také tie umelecké štvrte, staršie štvrte, no a samozrejme predovšetkým teda sa navštevuje výrobňa koňaku, jedna z tých najslávnejších, a to hovorím naozaj, používam slovo koňak z toho dôvodu, že nie je to iba klasické brandy, ale teda fabrika, ktorá existuje od roku 1887 na svetovej výstave v Paríži získala dokonca špeciálne povolenie, že sa môže nazývať, teda môže sa označovať jej výrobky, jej produkty koňakom, napriek tomu, že nepochádzajú z francúzskeho provincie Koňak, ale teda keďže vlastne splňa tie najprísnejšie kritéria výroby, takže dostalo to špeciálne povolenie. No a takisto sú hovorím tie vínne pivničky, ako Jerevan je skôr miesto, ktoré sa dá tak väčšinu, by som dal, že vychutnať si ho, než teda povedzme chodiť po pamätihodnostiach, ale samozrejme aj množstvo kresťanských kostolov, predovšetkým teda tvorí takéto jadro samotného historického centra Jerevanu. Poďme teda k tej gastronomii. Čo si dať v Arménsku a možno špeciálne v Jerevane? Celkovo v Arménsku z takých tých najznámejších špeciálít, ak by som mal niečo vybrať, tak určite napríklad korsavan. To je špecialita, je to vlastne grillované bravčové mäso. To majú teda celkovo Arménci veľmi radi, aj v rámci nejakých piknikov si vonku grillujú teda mäso, a teda hovorím, korsavan je z tých najznámejších špecialít. Potom napríklad sú to určite manty. Ja môžem spomenúť, že vlastne polievka s týmito mäsom plnenými taštičkami, veľmi, veľmi známa celkovo pre Kaukazskú oblasť, ale teda najmä pre Arménsko. Kašlama napríklad je vynikajúci arménsky jahňací guláš. Tolma napríklad, to sú samozrejme teda vo vínnych listoch
vlastne letné mäso, ktoré sa takýmto spôsobom potom pripravuje. Ale hovorím, tých špecialít je neskutočne veľa. Máme tam rôzne pečienky napríklad na cibulke, dusené, potom rôzne plnené tekvice a tak podobne. Takže arménska kuchyňa je mimoriadne bohatá, mimoriadne chutná a teda aj v rámci okruhov, ktoré sú povedzme takto gastronomicky ladené, tak má čo ponúknuť. Tam sa chodí potom špeciálne, či už je to v Jerevane, tam sú hlavne teda tá návšteva tejto kuňakárne a teda týchto vinných pivničiek a určite samozrejme treba určite ochutnať alebo teda si vychutnať nejaký ten pobyt aj s obedom alebo večerou v niektorej z arménskych rodín, čo je to priamo v Jerevane alebo v okolí a teda vidieť, ako oni vlastne pripravujú tieto špeciality. Určite odporúčam tiež návštevu jerevanského trhu, kde máte naozaj priamo na mieste, môžete ochutnávať rôzne sladkosti a teda rôzne delikatesy, takže ovocie, korenia samozrejme a tak podobne. Takže priamo v Jerevane, ale aj v iných častiach. Sú to vynikajúce arménske syry, ktoré samozrejme môžete sa pozrieť, ako sa vlastne pripravujú. Môžete to, lokalita známa svojim morušovým brandy napríklad, priamo teda z moruší sa vyrábajúceho. A krajina, ktorá napríklad ponúka harisu, to je veľmi známa taká pasta z paprík, z čili a cesnaku, napríklad taká trošku pikantná na dochutenie. Takže aj toto sú všetko špeciality, ktoré môžete priamo byť pri zrode, pri výrobe týchto ingrediencií, ktoré sa vlastne potom využívajú v rámci arménskej kuchyne. To je veľmi zaujímavé, netradičné, že skôr spoznať tú krajinu cez tú gastronómiu. Ale teda poďme viacej do útrob Arménska. Čo ešte by sme mohli vidieť v rámci toho, že teda vidíme Jerevan, hlavné mesto, ale aké ďalšie sú lokality pekné? Tak pre Arménsko sú práve typické tie kláštory a kostoly, ale teda povedzme z antických čias ešte máme taký najlepšie zachovaný chrám Garny, ktorý určite by som neobyšiel. Je to v podstate chrám zasvetený ešte teda bohovi svetla, ktorý je jeden z tých málo, pretože väčšina teda tých helénskych, tých gréckych, rímskych pamätihodností bola zničená, ale jeden z mála chrámov, ktorý sa nám takmer úplne dochoval, tak je práve teda tento chrám Garnína. Potom hovorím to nespočetné množstvo stredovekých kláštorov, ktoré siahajú v podstate tie najstaršie kostolíky kláštory do 4. 5. storočia, pretože Arménsko je najstaršou kresťanskou krajinou, spojené práve teraz s účinkovaním ešte svätého Gregora, ktorý vlastne kresťanstvo priniesol. Máme tam vlastne legendárny Ararat, ten sme spomínali, odkiaľ teda samozrejme Arménci navádzajú svoj pôvod. Tam podľa tradície dokonca pristala Noémova archa po skončení potopy sveta. A tak podobne, takže skutočne legendami upradená hora, snehom a ľadom pokrytá celoročne, takže tá stojí takisto za návštevu. Aj keď hovorím, už samotná hora leží teda na tej tureckej strane hranice, ale z Arménska sú také tie najkrajšie pohľady a výhľady práve na ňu. Takže no a množstvo kostolíkov, predovšetkým tam sa chodí za chrámami. To je vyslovene stredoveké kláštory, chrámy, kostoly, hovorím teda z tých prvých storočí ešte po Kristovi, sú takým najväčším magnetom tejto krajiny. Aké ďalšie ešte možno jedla by sme mohli ochutnať? Hovorili ste prevažne o mäsových pokrmoch. Sú aj nejaké iné? Tak sú to majoritne mäsové, to zase treba priznať. Máme aj niektoré zeleninové, či už teda tie nátierky, hovorím z cesnakov, čili papričiek, papriky, z harisa, alebo teda z tekvice vyrobené, ale všade to mäso sa viac menej nachádza takmer v každom jednom pokrme arménskej kuchyne, takže skôr teda sa mu nedá nejakým spôsobom vyhnúť, ale kto nechce jesť mäso, musí piť víno potom, alebo koniak. Alebo koniak. Ale ako dá sa ubísť, sú tam rôzne zeleninové šaláty napríklad, ktorých sa dá samozrejme vybrať, ktoré sú ochutené iba korením, prípadne syrom, takže ako, dajú sa nájsť aj takéto pokrmy, ale viac menej teda to mäso sa vyskytuje takmer v každom pokrme. Ale čo sa ešte napríklad dá ochutnať? No, určite teda hovorím, také tie netradičné večere dajú sa urobiť, pretože Arménsko dbá veľmi na svoju gastronómiu. Takže určite je možné navštíviť, povedzme, rôzne špeciálne reštaurácie, niektoré vinárničky v tom podzemí, kde máte vlastne súčasne aj prehliadku tých pivničných priestorov a tam práve teda dozrieva za to vynikajúce víno. Prípadne môžete sa vychutnať v rôznych špeciálnych zámočkoch, kaštieroch napríklad, rôzne prerobené vlastne na reštaurácie známych osobností. Niekde dokonca môžete sa podieľať na tom varení, na tom práve tento gastronomický zájazd aj je, aby ste vlastne si vychutnali niektoré známe osobnosti
si pripravili samozrejme s nimi, zúčastnili sa napríklad nejaké súťaže Masterchef a tak podobne, ktorá tam je takisto a teda naozaj si vychutnali všetkými zmyslami a teda hlavne teda odchádzate z toho zájazdu s plným žalúdkom rozhodne teda, pretože arménska kuchyňa podobne ako v podstate v rámci toho kaukazského priestora, z ktorú Gruzínci majú takisto vynikajúcu kuchyňu, ale táto kaukazská kuchyňa nie je úplne ľahká a tým, keď si dáte povedzme 3 chody, tak ste mimoriadne síty a teda o pár kíl ťažší, by som povedal, po skončení zájazdu. Ale tak hovorím, dá sa aj takýmto spôsobom, alebo bývajú klasické poznávacie okruhy. Arménsko má teda tento je zameraný tak viac menej práve na tieto gastronomické špeciality. No tak, ak vás tieto dobroty a pamiatky zaujali a rozhodnete sa ich ochutnať a vidieť priamo v Arménsku, tak budeme radi. My sa však už v tejto chvíli musíme vrátiť späť na Slovensko. Ďakujem pánovi Šmátralovi, že ste nás na túto cestu zobrali. Ďakujem veľmi pekne aj ja za pozvanie ešte raz. A vám ďakujem, že ste sa gastronomického výletu na Kaukaz zúčastnili spolu s nami. Teším sa na vás opäť o týždeň. Dovtedy sa majte krásne. Dovidenia.